Pán predseda, kolegovia, kolegyne. Dovolte, aby som na úvod ukázal jeden obrázok, ktorý krásne dokumentuje toho, ako vy dokážete byť spravodliví. Na tomto obrázku je Béla Bugár, ktorý drží transparent pred Ivanom Lexom. Áno, je to približne pred 20 rokmi v tejto sále, ale odtedy sa žiaden rokovací poriadok nezmenil. To znamená, že zákon platí rovnaký pre poslanca v roku 96 ako dnes. Len Béla Bugár, keď bol radový poslanec, opozičný poslanec, vtedy mu bolo dovolené, aby s transparentom kriminalizoval Ivana Lexu bez akéhokoľvek odsúdenia a robil presne to, čo dnes nám vyčítate, že robíme my. Že na základe dôvodných podozrení hovoríme, že Robert Kaliňák je zločinec, ktorý nepatrí na miesto ministra vnútra. Vtedy ste proti tomu neprotestovali, vtedy to bolo dovolené. Áno, je to v súlade s tým, čo nie je dovolené. Čo je dovolené Bohovi, nie je dovolené volovi. Toto je vaša spravodlivosť. Pán poslanec, nakoľko ste ma oslovili, tak musím vám neskáčte mi do reči, pán predsedajúci. Pokračujem. Súčasnému vedeniu Národnej rady pán nie. Pán predsedajúci. Nech sa páči, môžete pokračovať. Nerozumiem, prečo mi skáčete do reči. Nevychoval vás niekto doma? Takže skúsme si povedať stručne, jasne, prečo nechcete odvolať Roberta Kaliňáka. Keď si dáte do Google slovíčko omerta, tak zistíte vo Wikipédii, že je to časť etického kódexu mafie, podľa ktorého je člen organizácie povinný voči polícii a úradom zachovať mlčanie o všetkých aktivitách organizácie a jej členoch, aj keby šlo o jeho nepriateľa. Porušenie tohto zákona, mlčania sa trestá smrťou. Toto je dôvod, lebo to, čo vy ste zaviedli na Slovensku, bohužiaľ 27 rokov po revolúcii, je zákon mafie. Mafie, kde zločinec má svojich ľudí v politike, kde má svojich vyšetrovateľov, kde má svojich prokurátorov, kde má svojich sudcov a nemôže sa mu absolútne nič stať, lebo stojí nad zákonom. Dovolte mi zároveň citovať trestný zákon, paragraf 129. Ten hovorí v odseku 4, že zločineckou skupinou sa naučili tohto zákona rozumie štrukturovaná skupina najmenej 3 osôb. To spĺňate a bohužiaľ dnes aj s prílepkami Mostom Hit, sieť a SNS, ktorá existuje počas určitého časového obdobia a koná koordinovane s cieľom spáchať jeden alebo viacej zločinov. Trestný čin legalizácie príjmu z trestnej činnosti podľa paragrafu 233, dovolím si upriamiť pozornosť na tento trestný čin, lebo ho poviem neskôr, alebo niektorý z trestných činov korupcie podľa 8. hlavy 3. dielu osobitnej časti na účely priameho alebo nepriameho získania finančnej alebo inej výhody. Legalizácia príjmu z trestnej činnosti v paragrafe 233 je definovaná v odseku 1. Kto príjem alebo vec pochádzajúcu z trestnej činnosti v úmysle zatajiť existenciu takého príjmu alebo veci, zakryť ich pôvod v trestnej činnosti, ich určenie či použitie na spáchanie trestného činu, zmariť ich zaistenie na účely trestného konania alebo ich prepadnutie alebo zhabanie a tak ďalej, potrestá sa odňatím slobody na 2 roky až 5 rokov. Lenže v odseku 3 je napísané, že odňatím slobody na 7 až 12 rokov sa páchateľ potrestá, ak spácha čin uvedený v odseku 1 po A ako verejný činiteľ. V odseku 4 máte napísané, že sa odňatím slobody na 12 až 20 rokov páchateľ potrestá, ak spácha čin uvedený v odseku 1 a získaním pre seba alebo iného prospech veľkého rozsahu. Ďalej citovať nebudem. Čo som týmto chcel povedať? Spĺňate všetky parametre mafie, tak ako je definovaná zločinecká skupina v trestnom zákone. Zároveň svojím spôsobom kryjete legalizáciu príjmu trestnej činnosti ministra Kaliňáka. To, čo urobil minister Kaliňák ako aktívny minister vnútra, čo nemá obdobu v civilizovanej Európe, kedy ako minister vnútra, ktorý je priamo personálne zodpovedný a prepojený s vedením polície, kedy osloví človeka, ktorého vyšetruje kriminálny úrad finančnej správy a dohodne sa s ním, že ak sa s ním podelí, zametie stopy, nemá obdobu
moderných dejinách Európskej únie ani civilizovaného sveta. Inak povedané, si predstavte prípad, že radový policajt chytí zločinca, zlodeja, zlodejička aut, príde za ním, keď ho chytí samozrejme, a povie mu, keď sa podelíme, nič sa ti nestane. Toto urobil minister vnútra s Ladislavom Bašternákom. Nechal prepísať na seba jeho firmu o 600 000 eur lacnejšie, čo je 18 miliónov korún. Každý človek na Slovensku, aj vaši voliči, si vedia spočítať, za koľko rokov, alebo 10 ročí, či 100 ročí by si dokázali toľko našporiť. 18 miliónov korún takýmto spôsobom prijal úplatok a následne urobil všetko preto, aby podvod Ladislava Bašternáka nebol potrestaný. To isté len v Ružovom urobil Ján Počiatek, ďalší minister vašej vlády, druhej Ficovej vlády. A to isté len znova v Ružovom, alebo v bledomodrom, ako chcete, urobil váš pán premiér Robert Fico, ktorý priebežne berie úplatok približne 4500 eur každý jeden mesiac od Ladislava Bašternáka, a to tým, že má nájom za 2850 eur dokopy s energiami, hoci nájom v tejto nehnuteľnosti na tomto mieste je hodný 7300 eur mesačne s energiami. Jednoducho kryjete zločincov, ktorí berú a brali úplatky a následne zahladili trestný čin človeka, ktorý okradol tých ľudí, ktorí na tom transparente boli spomenutí, ktorí poctivo platia dane pri každom jednom nákupe, pri každom jednom eure, ktoré si zdania zo svojho podnikania alebo zo svojho zamestnania. A mne je pri tejto príležitosti veľmi ľúto, že hlavne tie satelity, ktoré vás podporujú z Mostu Hit, Siete a z SNS, ktoré mali plné reči toho v Moste Hit do charaktere, v SNS o slušnosti a v Sieti o dobrom štáte, že dnes strkajú hlavy do piesku, na výbore ešte sa zdržia, ale tu, keď príde isté k istému, tak zbabelo hlavička do piesku a podržia Kaliňáka zločinca v tejto funkcii. Ozaj by som sa chcel opýtať, kde je pán Kaliňák? Takže si počkáme na Kaliňáka. Ináč, celkom zaujímavú správu som sa dočítal, neviem, skúste si ju vygoogliť. Zajtra na večeru nepozvali páni ministri a všetci, celá veľká delegácia, čo príde z Európskej únie, tak nepozvali jediného ministra, a to Kaliňáka. Čudujú sa svete. Prečo? Asi mu veria, čiže predpokladám, že to bolo naozaj otázka dôvery. Takže pán Kaliňák, zbabelec, kriminálník, ktorý obchoduje s daňovým zločincom, s ktorým zobchoduje, zoberie od neho úplatok 18 miliónov korún. Kde sa nachádzaš? Pán minister vnútra, ktorý máte dohliadať nad spravodlivosť, nad spravodlivé vyšetrenie, kde sa zbabelec nachádzate? Zobrať 18 miliónov úplatok, to je v pohode, to je pohodlné, za to sa budem vysmievať, že? Ale potom sa tu skovám niekde. Kde sme? Pán minister, zbabelec, vylezme. Pán kolega, minister, zodpovedáte sa parlamentu. Pán minister, dobre viete, podľa rokovacieho poriadku nemusí sa zdržiať v rokovacej sále. Dobre viete. A je tu a neurážajte. Tak ako vás nenazýva tým, ktorým ste... Keď zlodeja nazvem zlodejom, to nie je urážka, pán Bugár. Čiže keď chcete, môžem aj vás nazývať pravým menom, ale teraz rokujeme o ministrovi Kaliňákovi. Takže skúsme si povedať, čo je nové, prečo táto schôdza je znova, keď nám niektorí z vás, alebo lepšie povedané, všetci vyčítate, že hovoríme stále to isté. Čo sa stalo naposledy pred 3 týždňami, keď tu stál minister Kaliňák? Čo hovoril na konkrétnu otázku Joža Rajtára? Ako odpovedal? Očami gúlal? On nemal predsa nič nikdy spoločne s nejakým Bašternákom, čo to nejaké výmysly, nejaké finančné prevody. Klamal vo verejnom prenose. V priamom prenose. Toto máme za ministra vnútra. Klamára, zlodeja, podvodníka, ktorý príde za daňovým zločincom a s ním sa dohaduje ako najsprostejší podlý výpalník v 90. rokoch, ako mafián v 90. rokoch,
ktorí prišli do reštaurácie a povedali, budeš ma dochranu, keď mi dáš polku firmy. Čo urobil Kaliňák, prosím vás? Ak to preložme ľuďom do normálneho zrozumiteľného jazyka. Prišiel za zločincom, povedal mu, keď mi dáš firmu, máš pokoj. Presne to urobil. A čo ešte spravil navyše, aby sa poistil? Zalepil šéfovi oči. Však šéf si potrpí na luxus. Vieš čo, Laci, keď chceš, aby bol naozaj pokoj, daj ten vrchný byt, čo si tam postavil na čierno, dáme ho šéfovi a neboj sa, potom bude naozaj svätý pokoj. Do smrti máš pokoj. Šéf to zakrie. A presne toto urobili. Čuduj sa svete, normálny človek si v tej budove neprenajme ani polovičný byt za tú cenu, ani tretinový byt za tú cenu. A Fico v pohode si užíva luxus. Nábytok tam má za 1 000 000 eur. Ja sa pýtam, odkiaľ? Lebo prenajímal si od Bašternáka nezariadený byt. Iba jednu vitrínku, knižnicu za 17 000 eur. Toto ste akože vy, že sociálna demokracia? Áno, vy máte to sociálne cítenie? Ste čistý marketingový produkt. Povedali ste si, tuto je diera na trhu. Sú ľudia, ktorí po komunistoch nejako ešte túžia potom, aby im tu niekto hovoril o istotách. Tak ste si povedali sociálna demokracia. Najprv skúšali, tretia cesta nefungovalo, potom sociálna demokracia. Ale skutky hovoria za vás. Aký sociálny demokrat, ktorý žije poctivé výplaty premiéra, by si kúpil jednu skrinku za 17 000 eur? Stoličku za 2 000 eur? A nie jednu, ale desiatky, čo tam má v tom byte. Nie, prečítaj si plus sedmičku. Z roku 2012 nie je bulvár. Vtedy premiér zavolal novinárov do svojej haciendy a novinári zistili, že ten nábytok dodávala luxusné talianske dizajnové štúdium. Tie ceny sú zrejme. Zavolaj si, zariad si takto byť od tej firmy. A ja sa pýtam naozaj, aké sociálne, alebo o jakom sociálnom cítení to svedčí, ak premiér býva v takomto byte, ak sa odtiaľ odmieta vysťahovať, ak kryje daňový zločin, a to nie je malého rozsahu, lebo my sa tu bavíme síce o 8 miliónoch eur, čo tento s prepačením hajzel zobral nám všetkým za jeden jediný rok a čo zakryl Kaliňák, ale on tie byty on otočil 7 krát. Cez 7 rozličných firiem to prepral. Koľko ďalších daňových podvodov a nadmerných fiktívnych odpočtov DPH tam bude? A ďalšie byty, čo má na Tupého ulici, prepral cez 12 firiem pretočil. Ďalšie byty vo Five Star Residence, či akej, cez x ďalších bytov, či firiem pretočil. Koľko podvodov tu kryje Kaliňák za to, že mu zločinec dal úplatok 18 miliónov korún, sa pýtam. Koľko podvodov tu kryje premiér Slovenskej republiky za to, že bere každý jeden mesiac úplatok na koruny 135 000 korún alebo 4 500 eur mesačne? Koľko takýchto podvodov je? My sme naďabili na odrobinku, na to, že si niekto nedal bacha. Všetci veľmi dobre vieme, že Ladislav Bašternák, prezývkou Malý Laci, je mentálne trošičku pod normu a nie je schopný robiť takéto podvody, že to bude točiť cez 7 firiem v jednom prípade, cez 12 firiem v druhom prípade. Jednoducho príliš inteligentné na neho. Kto je skutočným majiteľom týchto podvodov? Kto je skutočným organizátorom týchto podvodov? Osobne som presvedčený, že sedí s Babelom tam v poslednej lavici. Je to Robert Kaliňák, minister vnútra Slovenskej republiky. A hovorím to deň pred začiatkom predsedníctva Slovenska v Európskej únii alebo Európskej rade. Je mi to jedno v čom. Ale každopádne, keď tu premiér z tohto miesta hovorí o tom, že opozícia robí hanbu, že opozícia rozoštváva, opozícia je plná nenávisti. Áno, sme plní nenávisti voči vašim zlodejinám. Vy robíte hanbu. Kto môže urobiť väčšiu hanbu Slovensku ako premiér, ktorý býva v byte daňového podvodníka? Kto môže urobiť väčšiu hanbu Slovensku ako minister vnútra, ktorý v čase, keď je vyšetrovaný zločinec, príde za ním a povie mu, daj mi úplatok 18 miliónov korún a ja to zakriem? Kto môže urobiť väčšiu hanbu? Kto je väčšou hanbou? Vy alebo my? My chránime zákon. Vy chránite protizákonnú činnosť. A či to je Čaplovič, ktorý sa tu ozýva, či to je kdokoľvek, kto hájí tento zákon, tento zločin, pardon, nie zákon. Každý jeden máte na tom spoluúčasť. A veľmi ma mrzí. Veľmi ma mrzí hlavne. Neočakávam nič od týchto Bašternákovcov. Veľmi ma mrzí postoj ľudí z Mostu Hit, zo siete, nech je aj akokoľvek rozbitá, a z SNS. Ešte raz opakujem. Most Hit nám sľuboval charakter. SNS, slušnosť a sieť dobrý štát.
A ja sa pýtam, že či kryť tieto zločiny, oplúvať tú opozíciu za to, alebo novinárov za to, že chceme spravodlivosť, či je lepší štát, charakterné alebo slušné. Ani jedno, ani druhé, ani tretie. Čo sa stalo nové, čo sme sa dozvedeli nové od tej ďalšej schôdze, je teda to, že nie, že Robert Kaliňák nemal nič spoločné s daňovým podvodníkom Bašternákom, ale aktívne s ním obchodoval. Zároveň zobral úplatok, ktorý som povedal, v tom, že nakúpil nehnuteľnosti, ktoré mali výrazne vyššiu hodnotu, lebo tá firma vlastní de facto iba nehnuteľnosti. Nakúpil tieto nehnuteľnosti za výrazne nižšiu cenu a tým pádom prijal úplatok. Lebo žiaden normálny človek by nepredával svoj dom za polovičnú cenu či za tretinovú cenu, keď ho môže predať za plnú. Iba ten, ktorému tečie do bod a potrebuje krytie ministra vnútra. A minister vnútra, keďže vie, že nič sa nerobí zadarmo, tak to zobchodoval. Zároveň je veľmi dôležité zodpovedať otázku, keďže hovorí, že kúpil pohľadávku voči tej firme, alebo záväzky voči, teda záväzky firmy voči nemu, alebo voči Bašternákovi, alebo pohľadávku Bašternáka voči firme BA House. Aká bola nominálna hodnota? Lebo v prípade, ak za 400 000, ktoré deklaruješ, zaplatil za pohľadávku, kúpil pohľadávku, ktorá mala vyššiu hodnotu, tak rozdiel medzi nominálnou hodnotou pohľadávky a tou, za ktorú ju kúpil, je ďalší úplatok, ktorý v tejto veci zobral. A to nie len v jeho prípade, ale aj v prípade Jana Počiatka, keď rovnakým modelom kupovali alebo teda vypalovali Ladislava Bašternáka. Čo sme sa zároveň dozvedeli v tejto kauze, je to, že keď v roku 2008 nejaký minister financí, ešte raz hovorím, človek, ktorý bol ako verejný činiteľ zodpovedný za to, aby strážil naše spoločné peniaze, sa vlastne so svojím obchodným partnerom, nie že obchodným partnerom, so spolumajiteľom z tej istej firmy, s pánom Turčanom, dohodol, aby urobila Turčanová firma poradenstvo pre štát, ako sa má vysporiadať v kauze Športka, Typos, Lemikon, akokoľvek to nazveme. A čuduj sa svete, tento Počiatek so svojím partnerom, o ktorom nikto nevedel, že to je vlastne jeho spoluakcionár vo firme BA House, sa dohodol na tom, že Turčan, počúvaj, porad mi, že mám to vyplatiť na ten Cyprus 2 miliardy korún. Turčan, kamarát a obchodný partner, ale o čom nikto z nás nevedel, poradil Počiatkovi a Počiatek rýchlo vyplatil prvú splátku 400 miliónov korún. Keď aj samotný Smer na to prišiel, že čo Počiatek spravil, rýchlo snažil sa opraviť, zmenil sa rýchlo zákon, rýchlo mimoriadne dovolanie generálneho prokurátora a nakoniec aj ústavný súd rozhodol, že tie peniaze jednoducho na ten Cyprus nemali ísť. Ale tie prachy sú tam. Tie naše peniaze, tých 400 miliónov korún, je už na Cypre, vo firme Lemikon. A ja som znova na tomto mieste, po všetkom tom, čo sa stalo a potom, že Počiatek kryl, že to je vlastne jeho spolumajiteľ firmy BA House spolu s Bašternákom. A že Turčan je de facto stále susedom Kaliňáka, aj keď vtedy hovoril, že on s Turčanom nič nemá, že niekedy spolu robili v nejakej právnickej kancelárii, som na tomto mieste svetosvete presvedčený, že majiteľom, skutočným majiteľom firmy Lemikon je človek, ktorý sedí v poslednej lavici a zbabel sa tam skrýva. Robert Kaliňák s Janom Počiatkom. 400 miliónov korún z našich spoločných peňazí si poslali na svoj účet na Cyprus. A vám to nevadí. Lebo vám dajú nejakú odrobinku. Tam tomu takú zlodejinku, tam tomu sestraničku na daňový úrad. Jednoducho všetkým vám zatvoria oči. Že sa nehambíte. Svedomie ste nechali tam, už som vám to minule hovoril. Ale vás sem, ústava vám káže, že máte hlasovať podľa svojho svedomia a presvedčenia. A ľudia vás sem volili ako ľudí, nie ako cvičené opičky, ktoré si tu sklonia hlavičky a budú kryť akúkoľvek zlodejinu Kaliňákovu. Toto bohužiaľ robíte. A je strašne smutné, že v podstate jediní dvaja sociálni demokrati s nejakým sociálnym cítením na Slovensku zostali, ale v podstate ich máme exportovaných v Európskom parlamente. A z tohto miesta, aj keď sú to moji politickí konkurenti, chcem oceniť prístup Borisa Zalu a Moniky Beňovej, o ktorej v iných veciach vôbec nezdielam názory, že nabrali odvahu a pomenovali zlodeja zlodejom a povedali, že jednoducho robí hanbu a mal by ísť preč. A dnes je naozaj hanbou, že všetci vy ste zostali iba takou karikatúrou sociálnej demokracie a títo ľudia asi jediní dnes držia tú vlajku.
A ja sa pýtam, ak by sme teoreticky, ja tomu vôbec neverím, samozrejme, keďže Baštrnák bol už v tom čase, kedy sa podvod stal 6 rokov obchodným partnerom Jana Počiatka, Jan Počiatek, najlepší kamarát s Kaliňákom, takže samozrejme, že o všetkom vedeli, ale ak by sme teoreticky uvažovali na tom, že Kaliňák o tom nevedel, vtedy, keď akcie kupoval, ja sa pýtam, čo urobil ako minister vnútra, preto, aby následne ten podvod vyšetril. Tú otázku nikto nepoložil. Jednoducho neurobil absolútne nič. Čiže vyhovárať sa na to, že však ja som vtedy nevedel, že Baštrnák je podvodník, je úplne mimo misu, keďže následne ako minister vnútra túto informáciu na stole mal. A Kaliňák zabezpečil presne to, čo slúbil Baštrnákovi. Už ako minister vnútra, ktorý mal plnú informáciu o podvode Baštrnáka, zabezpečil, že nejaká vyšetrovateľka Ujváriová, ktorá podľa toho, čo napísala, by mala robiť tak predajkyňu mrkvy asi niekde na tržnici, ale nie vyšetrovateľku v NAKE, napísala tak trapnú školácku prácu, že za to by sa aj študent na strednej škole hanbil. Taktiež už v podstate pri tomto podvode zanedbateľný podvod o Foreste, firma Forest, kde odkupuje podiel hodný 37 000 eur spolu s Janom Počiatkom za 2 eurá, čo žiaden normálny človek samozrejme by nepredal podiel vo firme, ktorý má hodnotu skoro 1,5 milióna za 2 eurá. Ale ak to je o tom, že však počúvaj, neviem už ani, ak sa volal ten chlapec, to je jedno, predáš mi podiel vo firme, dáš mi de facto úplatok znova 1,5 milióna, ja ti vymyslím aj miesto, ktoré dotedy na ministerstve nebolo a budeš, a ešte ťa urobím aj z civila policajta, aby si mal potom do budúcna nejaký výsluhový dôchodok a rovno tuším majora, tak áno, toto je presne spôsob práce Roberta Kaliňáka. A keď sa na to novinári opýtajú, že ako je možné, že kupoval svoju vlastnú firmu za 2 eurá, ne, že svoju vlastnú podiel vo firme, v ktorej má aj on akcie za 2 eurá, tak ona to povie a zatvorí sa na, akože blbý, že, alebo robí blbých tým novinárov, že zase gúla očami, ako ja môžem kupovať vlastnú firmu, čo to ako, o čom rozprávate, tá opozícia tu hovorí, šíri bludy. Predsa keď raz vlastním firmu, nebudem ju kupovať. Naozaj takto podceňovať inteligenciu samotných novinárov alebo voličov, nepochybujem o opozičných voličoch, ale podceňovať takto aj voličov svojich vlastných, že tí ľudia nevedia, že keď raz niekto je spoluvlastníkom nejakej firmy a keď kupuje druhý podiel v tej firme, že on nekupuje svoju vlastnú firmu. On kupuje druhý podiel, ktorý tú hodnotu má. Jednoducho takto podlo klamať v priamom prenose, to je naozaj, tomu sa hovorí, klamať na Kaliňáka. Klamať ráno, na obed, večer. Taktiež, keď sa ho novinári pýtali, teda, že a prečo teda tú nízku cenu, tak povie, no však predsa, keď je firma v strate, tak to sa, jak môžem za to zaplatiť, keď je firma v strate? Ale aj Mercedes-Benz môže byť rok v strate. To znamená, že potom tá firma nemá hodnotu? Znova robiť hlúpých z novinárov, zo svojich vlastných voličov. Toto je presne váš štýl práce. A Robert Kaliňák v poslednej dobe krásne, krásne prezentuje ako učebnicové príklady. Ja raz verím, že na nejakej psychiatrii alebo akej prednáške to budú používať jednoducho, čo to je patologický klamár. Ako ukážkový príklad, kedy sa klame v priamom prenose, ani sa pritom nemihne brvou a klamem. Veľmi dobre vie, že aj firma, ktorá má stratu, naďalej, keď má majetok, tak jednoducho má svoju hodnotu. On to veľmi dobre vie, ale keďže Smer vyrástol na tom, že pracujete, alebo predpokladáte, že jednoducho vaši voliči nemajú dostatok informácií, tak podsúvate a šírite lži, polopravdy a spoliehate sa, že tí ľudia jednoducho to nebudú overovať. Lebo chichy, chacha, chocho, MDŽ, prídem s nejakým hrebičkom, s ružičkou, poviem nejakých pár opozlých sexistických vtipov a ženy predsa uveria, zase nás budú chlapcov fešných voliť. Ale padla klec, pán minister Kaliňák. Padla klec. Dnes nie je sexy symbol minister Kaliňák. Dnes minister Kaliňák je symbolom korupcie a hanby, ktorú robí Slovensku v čase, keď máme si robiť najväčšiu reklamu. Už o veciach typu prepojenie alebo zvrhlosti, ktorú ste dopustili, že nasadíte na asistenta Rybaniča, ktorý si dovolil nehoráznosť pozrieť sa na Kaliňákov účet, že nasadíte prokurátora, ktorého otec pozičiaval na kšefty Baštrnákovi. A sú o tom záznamy normálne vo verejných registroch. To je čo za zvrátenosť, čo ste dovolili? Znova náhoda? Koľko je prokurátorov na Slovensku? 1 ku 700, teda dobre. Náhoda?
Povedzme, že náhoda. A zoberete to tomu prokurátorovi, alebo dobre, ďalšia náhoda. A ten prokurátor, ktorý na tom robí, akurát má od Baštrnáka kúpený byt. Zase náhoda? Dobre, 1:700. Pravdepodobnosť je 700×700, už to znamená. A ďalšia náhoda, zoberete to tomu, dáte to pravdovi a ten má znova kúpený od Baštrnáka byt. Aká náhoda? Zase 1:700. Si vypočítajte. Dobre, matematika, trošku zložitejšie možno na vás. To znamená 1:700 na tretiu. Ja to neviem vypočítať také číslo. Každopádne to je 1 miliarde možno. To nie sú náhody. To je systém. To je mafia, ktorú vy ste tu zaviedli. Ľudia tu mrzli na uliciach v novembri 89 a chceli spravodlivosť. Búrili sa voči tomu, že jedna strana si zobrala absolútnu moc. Že nie, že ľudia majú nejakú pravdu a môžu sa niekde domôcť, ale pravda je to, čo povie najvyšší a tam nejaký Traslavi, či ani neviem, jak sa volal, Bilák, Štrougal a hociakí títo potentáti, čo rozhodli, tak to bola pravda. A vy ste nás vrátili 27 rokov dozadu. Presne do toho istého obdobia. A vy sa nám snažíte nahovoriť, že všetko náhoda. Veď tu nie sú žiadne dôkazy. Potrebujete variť viac? Viacej indícií? Viacej naozaj pochybností a viacej náhod? Veď iba v tomto jednom prípade je tých náhod, akože náhod, možno 30, možno 40. Ja som ich začal rátať iba po jednom vystúpení Kaliňáka, ich bolo 11. Medzičasom, čo sa objavilo, je ich možno naozaj 30, 40, 50. A aj z tohto dôvodu, keď dnes neodvoláte ministra vnútra a nespamätáte sa, pozývame všetkých slušných ľudí, aby prišli v pondelok o 5. na protest, či do Bratislavy, ale tentokrát zároveň aj do Košic. Jednoducho nesmieme dovoliť, aby ste ďalej drancovali našu spoločnú vlasť a aby platilo to, čo je dole napísané na tom transparente, ktorý vám tak vadí. Aby ďalej neplatilo to, že slušní ľudia musia platiť dane a pár zlodejov si ich bude užívať a bude ich rozkrádať. Len nakoniec chcem dokumentovať aj takýmto spôsobom, lebo nevieme, ako to dopadne. Ale aby teda aj takýmto spôsobom bolo zaznamenané to, čoho sa Robert Kaliňák dopustil. A zúžim to naozaj iba na ten jeden príklad. Tvári sa, že kúpil za 430 000 16-percentný podiel vo firme BA House. Realita podľa hodnoty nehnuteľnosti, ktorá tá firma má, je, že ten podiel bol hodný 1,04 milióna eur. Tento odhad bol ako vrchný odhad intervalu prezidenta Národnej asociácie realitných kancelárií a ten odhad sme si dali potvrdiť aj ďalšími dvomi ľuďmi z realitiek. Čiže reálne podielhodný milión kúpil za 430, zobral úplatok iba v tomto jednom prípade 610 000 eur. Viem, že sa mi vyhrážal Robert Fico, možno aj Kaliňák, neregistrujem, že dajú za to na mňa trestné oznámenie. Mne to absolútne nevadí. Lebo jednoducho je to pravda. Títo ľudia zobrali úplatok a tým, čo spravili, sa podielajú na presne tom, čo som vám prečítal na začiatok, a to je paragraf 233 trestného zákona a to je legalizácia príjmu z trestnej činnosti. Lebo takýmto spôsobom pomohli tomu, aby, citujem ešte raz, kto príjem alebo vec pochádzajúcu z trestnej činnosti, čo tie domy, ktoré tam boli, v prípade pána Baštrnáka určite sú, v úmysle zatajiť existenciu takéhoto príjmu alebo veci, zakryť ich pôvod v trestnej činnosti, ich určenie či použitie na spáchanie trestného činu, zmariť ich zaistenie na účely trestného konania alebo ich prepadnutie alebo zhabanie sa odsúdi. To som vám už čítal na začiatku. Jednoducho, máme ministra vnútra, ktorý sa evidentne dopustil trestného činu, legalizácie príjmu trestnej činnosti. Pomáhal daňovému podvodníkovi skryť majetok pred dosahom štátu, aby v prípade, ak by daňový podvodník bol odsúdený, štát prišiel skrátka. A za takúto trestnú sadzbu, keďže to robí ako verejný činiteľ, mu hrozí minimálne 7 až 12 rokov podľa trestného zákona. Každý z vás, kto hovorí, že tieto indície sú nedostatočné na to, aby sme zvolávali schôdzu, tak si myslí, že jeho voliči cenožeru. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teším sa na faktické pripomienky. Na vystúpenie pána poslanca s faktickými pripomienkami 8 pánov